Viem to tak na Oscara. Ešte som nechal takú scénu, kde by ma zastavili, ale bolo to v pohode. Nevedeli sme síce, do čoho ideme, ale myslím si, že cez agentúru, cez ktorú sme sa tu dostali ako kompárs, fakt stálo za to. Vidím to na odhľad tentokrát naozaj. Hviezdny výkon, jednoznačne. Viete ako, ty sa tam Ej! Už to vidím, bude to zlíve. Tak, myslím, že sme to zrežirali perfektne a spoločne aj s Julkou, ktorá tu dnes nie je, bohužiaľ. No, scenár bol hotový veľmi rýchlo, ale konečná realizácia nám dala zabrať. V skutočnom živote som administratívny pracovník, ale práca mechanika je mi ukradnutá. Pun to dostalo zabrať, ale viete ako. Normálne by aj tak dostal. Ilko hlásil lepšie počasie, ale myslím, že aj tak sme to dobre dali. A všetci sme patrične na to hrdí. Však si to pozrite.